Milí bratia a sestry, skúsme tieto Vianoce priniesť domov okrem tých hmotných darčekov aj tri veľmi cenné dary, exkluzívne dary, a to v sebe. Prvým takýmto darom, ktorý nepotrebuje ani tašku, ani baliaci papier, ani stužku, je láska. Skúsme doniesť domov pre našich blízkych a pre tých, s ktorými budeme, viac lásky. Test na lásku nájdeme v Biblii v 13. kapitole 1. listu svätého apoštola Pavla Korinťanom, kde čítame, aká je láska. A keď si miesto slova láska doplníme slovo ja, tak môžeme čítať: ja nezávidím, ja sa nevypínam, ja som trpezlivý. Ak nám to vidí ako jedno veľké klamstvo, tak skúsme s tým niečo urobiť, lebo prísť s takouto veľkou láskou domov by bola komédia, ktorá sa môže veľmi rýchlo zmeniť aj na drámu. Skúsme priniesť domov takú ozajstnú lásku medzi seba navzájom. Druhým darom, ktorý tiež nepotrebuje nejaké špeciálne balenie, je pokoj. Pokoj je v tomto čase, môžeme povedať, taký dosť nedostatočný a vyhľadávaný tovar. Ale je veľmi dôležitý, aby sme prežili pekné Vianoce. Takým najväčším nepriateľom pokoja je hnev. Dajme si pozor na hnev, dajme si pozor na to, ako sa budeme rozprávať. Lebo slovami môžeme ten pokoj buď zveľadiť, vytvoriť, alebo ho môžeme pokaziť. Dávajme si pozor na slova a prinesme naozaj viacej toho Božieho pokoja do našich vzťahov, do našich rodín. No a tretím veľmi krásnym darom, ktorý môžeme priniesť domov tieto Vianoce aj do Nového roku, je radosť. Človek bez radosti nie je na nič súci. Človek, ktorý nemá v sebe radosť, je plný takého pesimizmu a znechutenia. A ľudské srdce naozaj potrebuje radosť. Radosť je vecou srdca. Ja vám teda prajem, aby sme tieto tri krásne exkluzívne darčeky, ktoré nemusíme do ničoho baliť, ale ktoré môžeme priniesť vo svojom srdci, priniesli do našich domovov, do našich rodín. A to je láska, pokoj a radosť. Ak ich prinesieme v takej opravdivej miere a úprimne, tak prežijeme požehnané, milostiplné, radostné vianočné sviatky a takisto pokojný a krásny nový rok 2022. A to vám zo srdca prajem. Pochválený buď Ježiš Kristus. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Milé sestry a bratia, drahí priatelia, milovníci týchto chvíľ vianočných. Vianoce prinášajú do nášho života mnoho tém vzácnych. Od tých jednoduchých, ako sú krížiky na čelách našich detí, ktorými si pripomíname vzácne posolstvo Vianoc, cez darčeky až po tie, povedal by som, najvzácnejšie, a to je pohoda, spoločenstvo našich rodín a pokoj, ktorý cez sviatky prežívame. A o tomto pokoji by som chcel povedať pár slov. Sú totiž stredobodom každých Vianoc. Aj tie prvé boli v znamení pokoja. Keď anieli ustrašeným pastierom na betlehemských poliach povedali slova: nebojte sa, lebo zvestujeme vám veľkú radosť, pretože sa vám dnes v meste Dávidovom narodil Spasiteľ. A toto bude znamením, nájdete nemluvňatko ovinuté plienkami ležať v jasliach. A takto pastieri Božím hlasom boli upokojení. A s radosťou potom smerovali k Betlehem. Tieto slova znejú veľmi aktuálne aj dnes. Už dlhší čas prežívame nepokoj. Cítime, že sa spoločnosť polarizuje. Mnohí ľudia sme nervózni. Ale nie len osobne, ale
cíti to aj v národoch. To napätie, ktoré prichádza a ktoré prežívame globálne a celosvetovo, by sa dalo krájať. O to viac potrebujeme, aby v našich srdciach vládol pokoj. Aby ten strach, ktorý máme z budúcnosti, bol jednoducho zmenený na radosť. A to nebude len vtedy, keď sa nám podarí zohnať darček, ktorý sme si zaumienili. Alebo keď rodiny budeme konečne pokope. Ten strach z našich srdc zmizne vtedy, keď aj my necháme zaznieť slova anielov do našich srdc, do našich domovov, do našich národov. Lebo Pán Boh chce prísť aj tohto roku a upokojiť naše srdcia, naše myšlienky. A tie, ktoré volajú po vojne, po pomste, po hneve, zmeniť na radosné posolstvo. Záleží ale aj na nás, nakoľko budeme schopní uvidieť v narodenom dieťati mocného spasiteľa Ježiša Krista. Prajeme vám, aby sme to aj tohto roku dokázali. Pretože tá blízka budúcnosť, ktorú nám predpovedajú, nie je vôbec jednoduchá a pokojná. Preto si o to viac tohto roku vyprosujeme tieto slova. Nech anielské posolstvo Nebojte sa, lebo vám zvestujem veľkú radosť, zaznieje aj pre všetkých nás. Aby sme si uvedomili, že raz a navždy nad týmto bojazlivým a ustrachaným svetom zaznelo Božie neboj sa. A to platí. Prajeme vám pokojné, ničím nerušené a požehnané vianočné udalosti aj z nášho cirkevného zboru. Pokoj vám.